Homosexualita je jasný hriech, ktorý je pred Bohom ohavnosťou. Takýto názor prišlo dnes popoludní vyjadriť niekoľko desiatok veriacich kresťanov do ulic hlavného mesta. Pokojnú demonštráciu odsudzujúcu spôsob života gejov a lesbičiek organizovalo Združenie pre ochranu rodiny. Homosexualita je ťažký hriech. S takýmto odkazom prišlo niekoľko desiatok kresťanov katolíkov podporiť do Bratislavy rodinu a výchovu detí. Zdravá rodinu tvorí muž, žena, deti. Podľa mňa je to neprirodzené. Cieľom pokojnej demonštrácie malo byť prijatie zákonov na ochranu manželstva pred morálnym rozkladom, ktorý prichádza cez propagáciu homosexuality. Za tento hriech, keď sa rozrástol ako morová nákaza, Boh trestal Sodomu a Gomoru ohňom z neba. Oficiálne sa katolícka cirkev k tejto akcii nehlási. Mnohé z tejto aktivity nie sú v súlade s učením katolíckej cirkvi. Je potrebné rozlišovať medzi homosexualitou a homosexuálnym vzťahom. Každý by mal byť slobodný vo svojej sexuálnej orientácii. Niektorí účastníci odsúdili historický prvý pochod gejov a lesbičiek pod názvom Dúhový Pride Bratislava 2010, ktorý je naplánovaný na 22. mája v hlavnom meste. Jednou zo zastávok účastníkov pochodu bol aj prezidentský palác. Prezidentovi odkázali, že zrovnoprávnenie gejov a lesbičiek môže znamenať ohrozenie ostatných normálnych ľudí. Katarína Zolerová, Teatry.